Z ponuky si vyberte typ darčeka, hrnček s vlastnou potlačou. V tomto kroku môžete objednať naraz viac kusov rovnakých hrnčekov, teda rovnaký typ hrnčeka s rovnakou fotografiou. Ak si však chcete objednať viac rozličných hrnčekov, objednávajte si ich vždy zvlášť. Vyberte si režim platby, v ktorom bude produkt zaplatený. Teraz môžete pokračovať ďalej. V následujúcom kroku si vyberte typ hrnčeka. Tu môžete vidieť podrobné informácie o zvolenom type hrnčeka, ako napríklad cena, maximálne rozmery obrázku alebo rozmery hrnčeka. Teraz nahrajte vaše podklady. Môžete vybrať obrázok vo formáte JPG alebo PNG, ktorý sa po nahratí zobrazí v náhľade. Alebo môžete nahrať iný, aj negrafický súbor, napríklad Word, PDF alebo Excel, ale tento súbor neuvidíte v náhľade, pretože jeho vhodnosť musí najprv posúdiť náš grafik. Nezabudnite skontrolovať, či má váš obrázok dostatočné rozlíšenie. Odporúčame minimálne 5 pixelov na 1 mm obrázku. Všimnite si farbu rámčeka. Zelená farba znamená, že obrázok má veľmi dobrú kvalitu. Oranžová farba značí, že obrázok má slabšiu, ale stále postačujúcu kvalitu a červená farba, že kvalita daného obrázka je nepostačujúca. V prípade, že zistíte, že váš obrázok nemá požadovanú kvalitu, je potrebné aktuálny obrázok vymazať a nahrať nový. V následujúcom kroku môžete upresniť, ako si želáte obrázok umiestniť, prípadne graficky upraviť. Zadarmo si ho môžete nechať zmenšiť, orezať alebo posunúť. Náročnejšie úpravy ako retuš alebo odstránenie objektov sú za príplatok. V prípade záujmu o túto službu vás budeme kontaktovať a úpravy konzultovať. V nasledujúcom kroku si zvoľte pozíciu fotografie na hrnčeku. Ďalej vyberte spôsob doručenia. V prípade, že ste si zvolili osobný odber, vyberte si aj príslušnú predajňu, v ktorej si tovar vyzdvihnete. V prípade záujmu si môžete objednať aj doplnkové položky, ako napríklad osobné venovanie. Tu môžete vidieť cenovú rekapituláciu. Prejdite na ďalšiu stránku. Na záver si objednávku ešte raz kontrolujte. Ak je všetko v poriadku, vložte ju do košíka. Teraz môžete ďalej pokračovať v nákupe alebo dokončiť objednávku.